Takže čaute, ja som Eli a vítam vás z dnešného videa, ktorý bude vlastne... jak sa to volá? Čaute, ja som Eli a vítam vás z dnešného videa, ktoré bude vlastne Full Face Highlight Challenge. A pre ten challenge som sa rozhodla, lebo by to prišlo krásne šialené, proste vidieť, ako pracujú tie rozjasňovače. A dúfam, že sa nám video bude páčiť a môžeme ísť na to. Takže ako prvé som sa rozhodla namiesto v podstate podkladovej báze alebo make-upu použiť tieto tiene od Dermacolu. Sú to Moon Touch v odtieni 16, všetko bude vypísané dole pod videom. A môžeme začať tým, že ich nanesieme štecom na celú tvár. Brala som ich práve preto, lebo sú krémové, tým pádom sa lepšie zapracujú do pleti. A tým, že majú vlastne shimmer, vybrala som ich preto, lebo sú proste rozjasňujúce, šialene až možno povedala, že moc. A tým pádom, že vlastne majú takú naružovelú prirodzenú farbu, tak ani nejak extrémne na tej pleti nebudú vidieť, čo ju síce možno mierne zružovajú viacej, lebo samozrejme to nekryje nejak ako make-up alebo čo. Tým pádom, že nemám nič iné, čo by som použila ako korektor, tak použijem tieto tieň aj ako korektor. Menší štítec, ktorý bežne používam na korektor a poriadne aj pod oči, aby sme nemali pod očami kruhy. Na nos všade sa musíme poriadne špítiť aj pod obočie, aj nad obočie. Na nedokonalosti poriadne navrstíme okolo pier. A tým pádom by sme mali tvár ako takú hotovú. A môžeme sa presunúť na očné tiene. Tie tiež majú byť vlastne z highlighteru. A ja som sa rozhodla použiť tieto pigmenty od Essence v odtieni 15 Pure Love, ktoré sú takej svetlučko-ružovej farby, extrémne lesklé a extrémne pigmentované. Ako rozjasnenie do vnútorného kutika použijem tento tieň limitovanej edície Vienna Art. A je to v odtieni C01. Poriadne vykúpeme štítec v tieni a dáme poriadnu vrstvu do vnútorného kutika oka. A predsa nie sme rozjasnení, nie? Tak to by sme mali. Na modeláciu oka, tú záhybu, použijem Betilu z AliExpressovej paletky The Balm Luminizerov. Takže si zoberiem ten najtmavší Betilu. Poriadne v ňom vykúpem štetec a budeme sa snažiť nejak si vymodelovať to oko. Nech tam je niečo aj tmavé. Takže poriadne zvýrazníme záhyb oka. Tak. Bože, to je lesko. Vyzeráme jak diskokuľa. Ja vypadám jak diskokuľa.
Obočie si ja robiť nepotrebujem. Čisto z recesie si urobím tým istým tieňom, aký som používala do ohybu, respektíve tým istým rozjasňovačom Betylu. Si urobím aj obočie, z toho len tak trošku akože v podstate zvýrazním, ale skôr by som povedala, že rozžiarím. Takže tu by sme mali oči, obočie. Linky dávať nebudem, aj keď som videla vo videách youtuberov, ktorí to robia, že si dávajú napríklad klasické linky, alebo že si dávajú klasický rúž, niekedy aj klasický korektor dokonca. Ja som sa rozhodla, že to urobím vyslovene z rozjasňovačov a z rozjasňujúcich tieňov. Takže ideme ďalej. Samozrejme, pleť potrebujeme zapudrovať, aby nám to čo najdlhšie držalo. Na to budem používať túto paletku rozjasňovačov od Dermacov a zmiešam obidva tiene. Jeden je s extrémnymi trblietkami, druhý je skôr taký šin. Takže ich takto poriadne zmiešam, pôjdem cez obidve polička, extrémne to práši. A pekne si zapudrujeme celú tvár. Takže tak. To by sme mali. Ako bronzer použijem tento Sun Glow Illuminating od Catrice. V odtieni 10 Shimmering Bronze, ale myslím, že oni ani iný odtieň nemajú. A vykonturujeme si tváričku. Poriadne stráčime. Hneď sme uši. Aj na druhej strane. Tak tým pádom, že vlastne je to v podstate bronzer. Nie je to ani tak rozjasňovať, že keď je to Illuminating Bronzer. Rozjasňujúci bronzer, ale fajn to konturuje. Takže tak, to by sme mali. Čelo si ja nejak extra nekonturujem, ale aby sa nepovedalo, tak trošku vykonturujeme aj čelo. Tak. A jak sa hovorí, nech nežerem, tak vykonturujeme aj nos. Zoberiem tú tmavšiu iba. A strašne fajta práši. Tak, a máme vykonturovaný reťafák. Sa mi zdá, že ešte väčší. Stratíme. Tak. Takže úplne luxusne sa leskneme, aby to nebolo málo, tak ideme na licenku. A ako licenku použijem opäť z paletky rozjasňovačov, ale tentokrát Cindy Lou, čo je taká ružová so zlatým leskom. Tak. Poriadne to tam dáme, nech sa krásne leskneme. Tak to by sme mali. Ďalší, tentokrát akože rozjasňovač už. Použijem tento biely tieň od Rimmel a je to 100 Glam Eyes. On takto vypadá ako čisto matný biely. Ideme na rozjasnenie lícnych
kosti, lebo predsa rozjasňovania nie je nikdy kosť. Tak. Toto bola dobrá voľba teda. Wow. Dáme samozrejme aj na nos, nad hornú peru. A sme jak disco guľa. Wow, wow. A aby sme nemali ešte stále dosť toho rozjasňovača, použijem takýto práškový rozjasňovač s takouto hubičkou od Vietnamcov. Ani neviem odkiaľ ho mám, ani neviem prečo ho mám už strašne dlho. A vôbec ho nepoužívam, ale teraz sa nám extrémne hodí. Tým pádom, že je zlatý, tak im akože trošku podporím to kontúrovanie. Poriadne vklepeme do pleti. Nech sme krásne so glow. Ešte by to chcelo niečo viac. Pridávame ďalší a to je tento rozjasňujúci Liquid Metal očný tieň v odtieni 20 Golden Rose. Ten ešte dáme trošku okolo oka. Nech sa ešte leskneme takto dovnútra. A samozrejme ho použijeme aj na blicné kosti. Nech sa poriadne lesknú. A ešte stále mi to prípada málo, čo je dosť divné, že mne niečo prípada málo. A preto beriem tento presypaný pigment od Essence, taký wow, taký bielý, neviem ako sa volá, mám ho len odsypaný. Tým, že je to luxusný, extrémne trblietavý biely pigment. A tým, že ja som biela jak stena, tak takéto veci. Áno, toto som potrebovala, toto som hľadala. Dáme ho trošku aj sem, akože nech vidíš tie rysy tváre. Tak, úplne nádherne, presne toto som chcela dosiahnuť. Riasenku použijem moju momentálne jasné používanejšiu, je to Rimmel Wake Me Up, tá s uhorkovou vôňou. Vidím v tejto challenge, tak si ženy dávajú, respektíve youtuberky si dávajú červený rúž. Ja nechcem červený rúž, aj keď verím tomu, že by sa k tomu hodila, bolo by to super. Ale ja to budem celé držať v tých rozjasňovačoch. A preto použijem z tejto eBay paletky tento rozjasňovač krémový na pery. Budem ho nanášať klasicky prstom, nechce sa mi vybrať zo šteca. Wow! Dobre. S takouto pigmentáciou som asi nerátala celkom. Úprimne ten rozjasňovač z tejto paletky som ešte vôbec nepoužila. Wow. A dáme ho, asi ho dáme ešte trošku na lícne kosti. Wow. Na nos. Wow. Dobre. To by sme mali. Ale samozrejme, aby tie pery nevypadali jak úplne že mŕtvolne. Predsa len použijeme štetec a zapudrujem to týmto rúžovým s kombináciou s týmito dvomi rozjasňovačmi, ktoré som používala na oko a na líčka. Tak ich zmiešam a proste nejak ešte doladím tie pery, nie sú úplne jak mŕtvola. Aj tak budú. Tak.
Ste vedeli, tak do rohu dávam betylu. Ako najtmavšiu, aby to trošku tie pery okontúrovalo a zdvihlo. A na stred, respektíve ten vonkajší stred, ešte dáme Sindlu, tento rozjasňovač. A aj takto hore. Ale nezakryjem úplne ten rozjasňovač. Wow! Takto na kamere to vypadá wow. Celkom sa mi to páči, ale v reáli, keď som sa videla v zrkadle, tak je to oveľa horšie. Ale je to podľa mňa super.